Dianka? Hmm? Páči. Co to je? Lubostný list. Pre mňa? Chcela si věc romantiky. Chcel jsem, že zložit aj pesničku, ale zjistil jsem, že nevím zpívat. Počkej. No, ani písanie ti veľmi nejde. Milá Diana, chýba ti dlžená a... Chybička z nepozornosti. Tu zase čiarka. Čítaj. Čítam. Máco, ale toto je čechizmus. Môžeš sa sústrediť na obsah? Snažím sa. Ako sa píše spomedzi? Ako? No? Ako? Spomedzi. No ale spolu. Spomedzi. Nie z pomlčka pomedzi. Čo robíš? Beriem si ho späť. Prečo? Nemáš zmysel pre romantiku. Ale ja som ti len chcela pomôcť. No. Vydal som si srdce. Namiesto toho, aby si sa potešil, mi tu dávaš kurzy slovenčiny. Niekto už musel. Ale no. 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 Ale boskávanie ti ide na jednotku. Áno. No, vidíš? Áno. No, ešte trošku popracuješ a pôjde to aj tebe. Ale presne. No nie. Dianka. No tak. Dianka. Dianka.